A kto ňo nezíska tú ovličku, hrozí, že čoskoro zomrie? Nie tak celkom, ale kvalita jeho života by bola znížená. A mohol by skončiť pripojený na prístroje. Aká tragédia. Pozri, mama, hľadá vhodnú obličku. A keď ju nájde, čo je veľmi možné, budeme ho operovať. Vhodnú? Leon, daroval by si obličku svojmu starému otcovi však? Robil si starosti kvôli tvojej budúcnosti, Leon. Áno, a ako? Robím, čo som nechcel. Je to tvoj starý otec. Cíti, že nemá človeka, na ktorého sa dá spoľahnúť. Prečo mu nemôžeš povedať, že ak nenájde vhodnú obličku, dáš mu svoju? Je jedno, či to potom urobíš. A zrieknúť sa tej slasti vidieť ho zúfalého? Nie, mama. Ja to neurobím. Ak to nezomrie, Leon, jediný, kto z toho bude mať výhodu, je Anastázia. Ten starec si myslí, že ona jediná z rodiny sa venuje jeho obchodom. Tomu dosť ťažko uveriť. Ak nie ona, tak Aureliano. A čo s tým má spoločné Aureliano? Synak, poviem ti niečo veľmi chúlostivé. Ale dúfam, že to nikomu nepovieš. Aureliano sa vrátil. Toňo mu odpustil, pretože si myslí, že by mu Aureliano mohol darovať obličku. Vidíš? Teraz už vieš, prečo si robím starosti. Starý otec zošalel, prečo by dával Aureliano obličku človeku, čo on ho nikdy nejavil záujem? Ono to predsa nepožiada dnes. Toňo si najprv musí Aureliana pomaly získať. Potom sa bude Aureliano cítiť zaviazaný, aby ho zachránil. Nie, to je absurdné. Pozri, ak sa Aureliano rozhodne niečo pre svojho otca spraviť, prosím, ale ja ho nemienim napodobňovať. Ale prídeš o dedičstvo. A mne na ňom dosť záleží, ak mi rozumieš. Ja som už tomu starcovi obetoval príliš veľa. Prišiel som o slobodu aj o sebaúctu. Ak má zomrieť, nech zomrie. Ty hlupák. Nedovidíš si ani nakoniec nosa. Potom za mnou nechoď, že som ti neporadila. A neprotestuj, keď Aureliano dostane to, čo je tvoje.